Fakt, nie natáčal som. Dobre, aj tak 8 kol. 14 som si to rozšimol. Tak mi bolia nohy. Nevládam. Neviem, kde je môj kamarát, ale myslím, že niekde moc ďaleko za mňou. No chápete, to nevidím vôbec, lebo tma je koľko? 17:29. Sme tu o 17:00. Už bežíme 30 minút. Už má dokončiť toto? To má ešte 2 dokončiť. To bude 10. Lebo ma nepoznajú. Nepoznajú. Ešte. Čo? Nepočujem! Ak sú to výhovorky, nechaj si to pre seba! Už iba 2 kola! Práve sa ozval ten môj kamarát. Neviem, čo rozprával, ale mi to jedno. Dokončím toto kolo a bude, čo bude? Bude už iba 2 kola. Let's go. Už iba 2 kola. Teraz sa potom učil. Tak presne viem, opa. Sice natáčam 2 minúty, ale už asi sme tu tak 30 minút. Asi 2,5, teda 25 minút. Nie som si istý, lebo ďalej 50 minút vychádzali z domu, ale okolo tej 17 sme prišli sem. Tie 2 hamburgery mi idú už vonka. Našťastie to boli domáce, tak nebolo tam málo fetu. A vidím. Nice. Neviem, či bolo vidno na kamere. Nebolo vidno. Napríklad tam boli stromy, tie vidím obrysy, ale jasne nie. Dojdu na môj son. Už sme na plavitu. Let's go. Ale to predposledného kola. To je 8. A 9. Sa dáš! 9. alebo 8. je toto kolo. Myslím, že 8. Nie, 9. Ešte jedno. Kolo. Pokúsim sa spritiť na tomto poslednom. Idem šprinty na posledné kolo. Nevládzu mi nohy, ale aj tak idem. Posledné kolo. Come on.
Ty neblázne. Jau. To bolí. To bolí. To tak bolí! Tome! Do ryti! Jo. Pomeň! Skoro na konci! Posledná zakruta! Posledná zakruta! Pomeň! Posledné, posledné, tu je čiara. Jo. Au. Si tu? 10 kôl.